tomto videu sa dozviete, kde stiahnuť a ako nainštalovať všetky potrebné addony na animáciu. Najdôležitejšou súčasťou je RigCar addon, ktorý nám slúži na vytvorenie komplexného rigu pre model auta. Tento addon, vytvorený komunitou, je však oficiálne podporovaný iba do verzie Blenderu 3.1. Nemusíte ale používať starú verziu Blenderu, pretože YouTubeový kanál Jean-Jan 3D vydal patchnutú verziu, ktorá funguje už na verzii Blenderu 4.1. Konkrétne túto verziu addonu využívam aj ja pri svojej práci. Ak chceme stiahnutý addon nainštalovať, postupujeme nasledovne. V záložke Edit zvolíme možnosť Preferences. Ďalej v Addons klikneme na tlačidlo Install. Potom si už len v otvorenom okne nájdeme uložený addon a klikneme na tlačidlo Install addon. Po inštalácii si addon vyhľadám a aktivujem ho zaškrtnutím políčka. Pridaním armatúry auta som sa uistil, že addon je aktívny. Ďalším addonom, ktorý som sťahoval, bol Chaos Fire Shader z Blender Marketu. Tento addon som využil ako materiál pre Dims pneumatík počas animácie efektov. Upozorňujem, že pre sťahovanie z tejto stránky je potrebné prihlásiť sa na ňu. Shader vo forme addonu je potrebné takisto nainštalovať a aktivovať rovnako ako pri RigCar addone. Okrem toho musíte ale tento materiál do blenderového dokumentu naimportovať pomocou nového tabu a tlačítka Import. Potom je už možné materiál aplikovať na akýkoľvek objekt. Keďže som materiál ešte neaplikoval na vytvorený dim, nemožno vám presne demonštrovať, ako bude vyzerať. No základnými vlastnosťami, ktoré budeme chcieť meniť, bude odtieň farby, a teda farba a intenzita. Ďakujem za sledovanie.